Vieš, čo mám preferované od nich a veľmi moja najobľúbenejšia je asi môj priateľ René. Uh-huh. To je taká moja srdcovka, alebo teda náš priateľ René, pardon. A určite aj plné vrecka peňazí. Ľudia si už aj prestali klásť otázku, prečo tu máme zrazu takéto plážové vybavenie. Ideme totiž teraz do predstavenia plné vrecka peňazí. Uh-huh. A tam je taká scénka, kde sa zhovárajú dvaja milionári. A ako nemáme dvojicu Lasica Satinský, ale budeme si musieť vystačiť s dvojicou Dangle Kemka. Čo neznie úplne sexy. Neznie to úplne sexy. Dobre. A myslím si, že by to bolo pre nás aj také príjemne nostalgické. A veríme, že aj pre teba by to bolo príjemné. Robiť si radosť so svojím obľúbeným humorom, so svojimi obľúbenými humoristami, aspoň teda po tej obsahovej stránke. No tak ja sa teším, že... Ideme na to? Ideme na to. Tak môžeme, aj keď teda akože musím povedať, že ja mám k tomu celému, k tomu ich dielu, čo robia, takú akože trošku, a nie že trošku, ale... Dosť. Prepáč, splujem niečo. Ja to vychytávam. Vypadol si... Zase, teraz. Skôr hnis. No, že troška taký rešpekt pre tými vecami, tak nie, neviem úplne, že či my dvaja akurát sa na to hodíme. Nie, je? Úplne. Sme pri tomto, a stále viac dokazujete, že nie. Takže skúste položiť tie citróny. Dobre, ale sme tu jediní dvaja herci, hej? Neviem. Aj typuješ, budem aj teba vychytávať. No, takže zostávam ja tu. Dobre. A nebudem vám do toho vstupovať, len keby náhodou vám možno nahodím text. A Juraj, tvoje modré kresielko. Modré kresielko, dobre. A ja Dano príde. Dano... Keď už teda takto. Takže Dano ide ešte do predliekárne. No choď už ľud. Dobre. Ty chceš výjsť, že tvoje telo, ja uvidíme tu všetci v plavkách. Ale vydrž veď sa mne ticho, nechaj sa prekvapiť. Vydrž chvíľu. Ty jednoducho máš, ty začínaš, máš prvú vetu, áno? No tak neviem, dobre. Áno, máš prvú vetu. Ja mám prvú vetu? Áno, ty máš prvú vetu. Áno, a to mám hovoriť na mikrofón? Nie, tam sa spieva, takže sme, Dano, sme? Áno, no, počkaj sekundu. Áno. Nech sa páči, je tu návrat do kultového predstavenia Plné vrecka peňazí. Sme na pláži a dvaja milionári sa zhovárajú. Dobré ráno, Alfred. Kde sa tu beriete, Teddy? Aký Teddy? Jakože aký Teddy? Však sme na Floride, tu sa nemôžete volať Gejza. Vy ste Teddy a ja som Jennifer. Dobré ráno, Jennifer. Vaša jachta je prekrásna. Čím je poháňaná? Černochmi. Ste akýsi bledý, Teddy. Tri noci som nespal. Rátali sme s mojou ženou peniaze. Ešte 5 dolárov a sme multimilionári. Gratulujem. A čo vy? Ste nejaký nesvoj, Jennifer? Nemôžem nájsť kľúče od plantáže. Nebudú pod rohoškou? Vidíte, to je nápad. Pozriem sa. Aha, tu sú obidva. To ste celí vy. Čo dobrého čítate, Jennifer? Momentálne šekovú knižku. Strašná nuda, samé čísla. Som na 41. strane. Brandy? Brandy sa tu dlho neukázal, už 2 týždne. Loví levy. Ale ja nemyslím Brandyho, ja myslím tú Brandy, teda alkoholický nápoj, či si nedáte za pohárik. Jaj, Brandy. Brandy. Ale s radosťou, veď som alkoholik. No tak. Tá je ale silná. No, nie je domáca. To je domáca. 52. Čo to bolo? Snáď nie zas juh proti severu? Nie. To bol výstrel. Volajú nás na obed. Ponáhľajme sa. Bude aj predjedlo. Hm.
vode tvári, sami známi milionári opalujú. Na Miami Beach teplé rána sú na Miami a my dvaja úplne sami vyčerpaní. Hráme bridge, oh, na Miami Beach. Dozrievaj napriek finančným stratám, na stráňach mojky Božolé. Celé hodiny ja bankovky rátam, mám z toho na rukách mozole. Tada, tada, tada. Shabadabadab, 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 shabadabadab. Ja, ďakujeme, to bolo také krásne. Toto bolo ako pre nás to bolo krásne. Aké no, to bolo pre vás? Aj také úžasne nenacvičené. Áno, tak to bol cieľ trošku, akože prekvapiť túto Ďuriho, lebo nečakal, predpokladám, že mňa čakal si mňa v plavkách. Pozri, ako sa tvárim. No, a toto, čo máme, a tento výraz čo predstavuje, čo definuje? No, veľmi seba prekvapili. No, tak? Vy traja. Hlavne no. Teda vy. Áno, tak ja som tiež prekvapený. Ale stále viete dialog, to je perfektné. No, 3 dni som sa to učil. My sa s Jurajom dnes budeme ešte veľa zhovárať, aj sme teda načali tú tému dvojice Lasica Satinský, že to je pre Juraja taká inšpirácia. Vy sledujete aktuálne ľudí, ktorí robia na Slovensku humor? A Juraja, vnímate nejako aspoň? Že existuje aspoň? Že, áno, že existuje, som počul. Neverím, že my sa toto rozprávame. A čo ste počuli? Teda, hovoril mi Adi Hajdu na golfe, že je u neho v divadle Juraj Kemka, že je dobrý. Áno, áno. No. Takže, a nikdy ale sa neviem, ja Adi mu veľmi neverím. Čiže zatiaľ nejaký jasnejší názor na Jurajovú existenciu nemáte, hej? Tak ani negatívny a ani iný. A ako ste sa cítili v tejto scénke? Lebo neviem, kedy ste ju naposledy hrali. Asi pred 40 rokmi. Mm-hmm. A teda skutočne sa mi zrazu vynorilo čosi také. Hrali sme to asi 200 krát, takže nedá sa povedať, že by som si to nepamätal, ano. Že sme to hrali. Ten text už pravda, že to bolo ťažšie, ale tešil som sa, že si to zahrám s človekom, ktorý, keď sme to premiérovali, neviem, či bol na svete. No, podľa toho, že v ktorom roku ste to premiérovali. V 75. Vtedy som sa narodil. To nie sú náhody. To nie sú náhody. No tak preto, zrejme preto bolo popremiérové posedenie. Ale to bolo v auguste zase. Ja, tak. A to boli prázdniny. Prepáč, my sa tu o teba zhovárame, ale nechali sme ťa zatiaľ vydýchať. Tak skús povedať, že aký je teda tvoj vzťah. Vy ste to vypili. Áno, ja som si to šupol, lebo... V nádeji, že tam alkohol, lebo potreboval sa upokojiť, ale aký si mal ty z toho pocit teda, okrem toho šoku, za ktorý sa ti ospravedlňujeme? Strašný to bol pre mňa šok. Mm-hmm. Ja som sa vás zlakol. Prečo? No neviem, neviem, no tak... Hádam ešte tak nevyzerám, že by sa ma báli. Nie, no tak ten moment prekvapenia bol pre mňa veľmi príjemný. Ale a naozaj ste nevedeli, že ja prídem? Prisahám, že nie. To takto vážne tu berú? Hej. Áno. A vy ste tu ešte neboli ako host? Nie. Tak ja dojdem potom, keď vy tu budete. My si to môžeme zaznať. Už budete vedieť, kto som a ja už budeme sa poznať. Ja som ani nevedel, že sa sem dá prísť. Ale veľmi rád vás privítam ako
Prekvapenie. Ako hostia kohokoľvek. Prídem kvôli vám určite dojdu. Príďte s rodinou. No, môžem. Myslím, že sa vraciate späť do toho dialógu. Áno, ocitáte sa aj na prečo tomu rapadlo. Už sa rozpráva Jennifer a Brady. Ale každopádne, pán Lasica, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas a prišli potešiť Juraja, lebo verím, že on sa iste potešil tomuto. Lebo my sme mu splnili trošku taký herecký sen. Áno. Lebo táto brána sa volá... A mňa to potešilo, úprimne povedané, že mladý herec, teraz už zrejme stredná generácia, ako sa na vás dívam... si ešte pamätá nás dvoch s Julom a že mu to čosi hovorí. To je úžasné. Aj mladší si veľmi pamätajú. No, a veľmi sa z toho tešíme. A teda tešíme sa z vás. Pre nás je to tiež taký splnený sen, aj keď toto bol splnený sen pre Juraja Kemku. Takže ďakujeme, že sme si tak zasnívali v tomto krásnom prostredí. A ja ďakujem za pozvanie. Pán Milan Lasica, ďakujeme. Ďakujem veľmi.